gulujeme, je tam biela. No ja opäť verím, že budem počuť aj domácich fanúškov, pretože znova máme na trati domáce družstvo DAZ Vička muži, klasická kategória. Nech sa páči páni, trať je vaša, štart povolený. Je odštartované, domáci muži sú na trati. V tejto chvíli sme zvládli kôš. Vychádzame z nádrží Mašinka. Troška sa nám zakopkala, ale vodu sme nabrali. Približne v 11. sekunde sa ju poslali a tu bude problém na bez boji. Pravdepodobne to bude zapojené len na jeden zub. Tak uvidíme, či to Bčkar dokáže pod tlakom vody rozpojiť a znova zapojiť. Už si tam pomáhame. Tak pozbuďme domácich mužov, pretože svoj útok chcú dokončiť. Žiaľ, to na Bčku nevyšlo. V tejto chvíli už voda je Bčkar. Samozrejme, muži s týmto časom spokojne nebudú, ale uvidíme, aký o to tak budú dostreknuté ďalšie.